Ahojte, volám sa Natália a toto je naša tretia videovýzva s názvom Keď mládež vyzýva. Bude sa to konať 28. júna na námestí SMP. Zhodou náhod sa náš tretí adept ocitol v knihe pre teba a vyberá sa tam knihy. No a my sme sa ho rozhodli tak mierne prepadnúť. A mimochodom je to Čipso. Ahoj Čipso, ja som z Mládežníckeho parlamentu. A neviem, či si už niečo počul o našich výzvach, keď mládež vyzýva. No niečo som si všimol na našej facebookovej stránke, no sú to celku dosť bláznivé videá, ale videl som niečo už. To je super, takže približne vieš, o čom to je. A čo hovoríš na to, keby sme ťa vyzvali a išlo by v podstate o 30-sekundový závod, kto spraví najviac drepov, čiže ty versus nejaký mládežník. Príjmaš takúto výzvu? Príjmam takúto výzvu. Výborne, takže vidíme sa 28. júna na námestí SMP. Teším sa, super.